Aha, čauky, moje meno je Jano, ja vás vítam ďalšieho videjka a mám tu svojho hostia. No ja som Kubo. No. A máme tu Fifu a prepáčte, že to nemám cez hru, ale musím to kamerovať cez kameru, lebo hrám to na PS3 a ešte si musím kúpiť kábel na to. Tak súru do toho, už sme začali hrať Barcelona Chelsea. A 6. minúta a 0-0. 0-0. Poď do toho. Na to. Pikia hlavičku je. Ale kde? Xavi. Ibrahimovič. A iba trhu. Sleduj ten vinkel. Gol. Chyť ho aspoň. No to si ty. A tvoja. Ja je moja. Úplne inde odo mňa. Ja úplne inde pre tvoju nohu išla. Ako keď išla poviska, ako mi mohla ísť. Dobrá. Oj, taký... Ja na čo sa ešte štíša? Sa tu ome. No, tu ti nabieha. Komu? Aspoň niečo. Tomu. Aspoň si hodil nejaký aut. Taká super. Ako? Si mohol si pobehnúť, čo nie sa tu šúchať. Áno. Čo to spraví? No isto. Aspoň poriadne nahraj. Čo? Sme nebolo. Priamy gól. Joj, Ibrahimovič tak do vajec dostane. Pískajú! Á, to je dobré, že netrafil. Aspoň pre nás. To má. Ja. To odkopnem niekde, neviem kde. Niekde neviem kde. No. Ó, na čo páč? Ešte gól. Ja ešte tam posunieš, aspoň by sme asi rovnali, či? Áno, teda ju odkopnem a budeme... A nedečela? Musíme nejaký dohodať. Nováči. Ja hrám na profesionála, my to hráme nováči. A nedá. Nesmie. Pekne. Dám. Jaj. No, ja už mám optu. Nie, offside! Zrazu je. No chcem vidieť aký. Jaj. Až taký veľký zase nebol. Ako minulé 10 metrový. Teraz sme hrali 2 zápasy s Realom a... Som rozhodol. No, jeden sme prehrali, jeden sme vyhrali. Som rozhodol v 116. minúte. 106. Bolo dobre, že sme dali to predĺženie. Som chcel dávať penálty. Počúvaš ma. Jaj. Som to videl. Wow. Aha, aspoň niekomu. Xavi musím dať. Toto je offside. No. Vidíš, vypichol som nás. Tak koho mám brať? Ja berem toho, ty ber toho. No, ešte nahraj! No, ešte! Nahrávaj. Co nahrávam? Hej, veď dobre, ešte nenahrávaj, veď dopredu. Daj. Počkaj, treba si potiahnuť. Choď na druhú stranu. No! Jaže gól. A ty kde ideš? Ja som si to inak nevšimol. To, čo si mi nahrával. Ja viem, až mám hrať, ale... Na čo si mi nahrával? Ja viem, ale ja som nechtiac. Si pomýlil prihrávku. Aký gól by bol? Ja by som to pridržal, vieš. Aby som ti nahral one. Keby som ti nahral, aby som nahral one do sieti.
Aj dopredu. Idem. Aj mu. Teraz sa budem gól. Počkaj, už tak zase spravíme tú akciu takú. No. Ja. Centroval. Aj centrál. No taká čaptová strela. Tak krúžkom strieľaš, x-kom nahrávaš, štvorčekom centruješ a trojuholníkom dávaš do behu. No, raz sa mi to podarilo a nie raz. Nie je tak tesno. No idem faulovať, jo. Taká žukačka. Pamätaj, ako sproste si ho dotiahnu. Vidíš, že som si aspoň pobehol. Bez dopredu. No, správa akciu. Čo by chcel robiť asi? Bože. Lampard. Ešte možno bude predĺženie. Šľapak na žltú kartu. Nebol šľapak, či... Ten hej. Droga. Ten dá drogu. No vidíš, aká pekná nahrávka. Do offside. Koniec. Ale čo je to offside? No viem, že je to offside, ale ako to môže byť offside? Ja som tu. Čo mi bežíš do cesty? Ty si ma obral. Nahraj. Jaj, na čo si to tak nekryl? Čech ťa dal. Čech. Ale ako sme faulovali, nechápem to. Jo, keď sme stále mali priamy kop, tak taký Angličák dám, že do rána na to budú one spomínať. Čo? Čo? Nejako rýchlo. Za 20 minút bude 4. A už prvých 7 minút natáčame? 8, 22. 27. No poďme na to. Si to bude predĺžené. Nahraj mi, joj, teraz vám ukážem Messiho. Chystám sa na to. Aha! Toto je. Vieš, je ten Angličák. Angličák. Ale pekný je gol. Videl si. A som zastal, nechápam prečo, ale aspoň sme sa vyhli predĺženiu. Ja viem, že nebol, ale sme sa aspoň vyhli Janku predĺženiu. Oni nás teraz nevyrovnajú. Aj. Ja mám faulovať. Poďte. Joho! Si dobre, no, som hlavy strelil. No, berom si radšej to, čo ty ber tam, ty. Ja mám jedno, ty máš 6. Hovorím, Messio! Ja mám ho, to ja vybrám, tak? Messi. A bez dopredu, už daj aj ty nejaký gól. Si dneska ani gól nedal. No, 2-0. No! Gól! Toto sa učte deti. A nie byť pred počítačom. Jaj, takýto gól. Skoro nedal, tak do bránky musel bežať. Si mal dať hlavičku. Ja mi tak švyklo. By som dal odbrnúť. Ja by si brznul čas. Si mal spáť. Má ránu pečku, keď si mu bol bráni sami. By si netrafil. No. Tam beží. Bajl. Kde beží? Budeme natáčať aj PES 2014, ale nevieme kedy. Musíme ešte kúpiť. Nahraj. To je prvé, že musíme. Nahraj naspäť! Ja ako si chceš z ňou prešiť cez toho brancu. No.
Si videl? Tam aspoň ukáž, keď ten gól zabiješ 3-0. Ako na NBA? Zdravím! To sa musíš neverená. Žltá, čo mi mesilo? To musím. Čo, prší? Nie, to tam. Nej, tu. Aj 3-0. Nad Realom 1-0, nad Chelsea 3. Poď. Idem. No, už daj ten gól. Nedaj mi petičku. No! Ježiš! Nedovolím! Ty si mi vybrali vlastnú strelu. Nie, som v bráne, hej. Sa hambí. Aspoň hlavičku vieš. Čo? Že ani hlavičkovať nevieš. Ale vidíš, ako len dobre obraňovať. No Messi, už si daj ten hat-trick. Kúkaj tam tomu. Kúkaj ten Angličan. Dobrý pokus na 4-0. Messi dáva hat-trick. Ako sme sa zobudili. Môžeme si mali ísť. Poď, veď. Hej, vypadni. Pôjdem. Čo? Toto dobre. Zuzá. Poď mi prosím, ak sú variť čaj. Čo? Prosím mi, poď variť čaj. Mám ti spraviť čaj? Ale ten vypí tam čo? Tak už je skoro. Nie, ale vypí ho. Ja vypím. Dobre ti. Hej? Ticho. Zelený? Tady si. Hej, zelený. Máme. Hlasování pro Barcelonu. Čau, čau.